Sobota 5. novembra patrila v Holíči opäť milovníkom Mariášu. Záhoracký Mariášový klub tu zorganizoval už štvrtý ročník turnaja, zaradeného do Záhoráckej Mariášovej ligy. Svoje hrácke umenie prišlo predviesť 57 vyznávačov tejto tradičnej kartovej hry. Náš turnaj bol teda naplánovaný na čas, 3 mesiace dopredu, ale na poslednú chvíľu si zmysleli v Trenčíne turnaj, takže tá účasť, čakali sme väčšiu. So želaním, aby hráčom išiel list a sprevádzal ich aj kúsok povestného šťastia, pozdravil účastníkov primátor Zdenko Čambal, o ktorého pohár sa v tento deň hralo. Za hracími stolmi súperili majstri Mariášu nielen z okolitých obcí či záhorského regiónu. Ten najvzdialenejší zavítal na turnaj až z Dudiniec. Pri pohľade na viacgeneračnú zostavu súťažiacich sa potvrdilo, že v Mariáši ani vek nehrá žiadnu rolu. Určite nie. Hrajú, tu bol najstarší účastník dnešného turnaja, bol 77-ročný. To je taký náš problém, ktorý vidíme do budúcnosti, že máme veľmi málo takých mladých ľudí a aj týmto, že poriadame tie turnaje, či už v Holiči, v Skalici, v Chropove, tak sa snažíme nejak stiahnuť a dať do povedomenia ten Mariáš s tým, aby sa zapojili aj mladší hráči. Mariáš je nielen u nás jednou z najobľúbenejších kartových hier. Vyžaduje bystrý úsudok, logické a kombinačné myslenie i schopnosť rýchle sa rozhodnúť. Je to dosť náročné na čas a treba tú sústredenosť alebo vydržať celý deň, po celých tých 5 kol. Tam stačí jedna pokazená hra a z prvého miesta môže byť 10. miesto. Vôbec to není o tom, že kto je jaký hráč, je to o tom, o šťastí, o intuícii. Je to taká celodenná výdrž a taká celodenná odmena. Kvalita hráčov sa odzrkadlila vo výsledkoch, ktoré boli veľmi vyrovnané. Trojicu najlepších delil iba minimálny bodový rozdiel. Ako tretí sa so ziskom 21 bodov umiestnil František Buzgovič z Bratislavy. Druhú priečku obsadil ďalší Bratislavčan Ladislav Mechura. Pohár primátora a odmenu 100 eur za nahraných 24 bodov si z rúk Zdenka Čambala odnesol celkový víťaz turnaja Jozef Kočišek z Malaciek. Z Holíčanov sa najviac darilo Jozefovi Hetešovi, ktorý skončil na 24. mieste. Ján Sloboda obsadil 27. priečku, Štefan Sládek mladší a Ján Bojanovský sa umiestnili v dolnej polovici celkového poradia.